Vážení diváci, to, čo sa stalo, vám môžem popísať jedným slovom. SD, zasraná SD karta. Musím ísť na meditáciu alebo na niečo také. Ja som sa nešťal. Ja si proste kúpim novú a bude to. Haló, tu niekto? Ja tu nie som. Tak sa mi idem po lebejku, daj. Hop. Poviem vám jednu vec. Chcete sa dostať rýchlejšie? A ja tam aj musím ísť do shopu. Tak sa tam dostaňte. Teraz to skaskala podľa, to som ja nebol tak. Jo, pardon. Najbližšia téma. Ideme na low. Jasné, že hej. Takže v priebehu toho by som chcel povedať, že bude fakt viacej videí z každého. A teraz, ten Minecraft bola prvá ako hra, ktorú som natáčal, takže dneska si dám asi od každého jednu. Nehovorím veľmi, ja som taký tichý youtuber, viete. Ja som nenatáčal veľmi dlho, lebo som zistil, že som hrozne tichý. Robíš sa tichého youtubera, skoro nič nehovorí. Ja teda nie, ja takých nepozerám. Lebo ja sa proste vždycky nudím, lebo nič nehovoria. Ja proste pozerám hru a nič viac. A keď som sa dostal do zamrdaného bludiska, tak sa ani som nehovoril, pardon. Ty vole, to nemôžem normálne preliesť ten kreten. Toto je moja sladká odmena. 100 mňa. Lebo takže najbližšia. Ja som si polovicu miesta s druhami som si nechával tak pre vás na natáčanie a to si zo mňa už. Ešte, že tu je východ. On to proste neprelezie. Ešte sa neštuj sa s takou maličkosťou, keď ťa svetá zamrdaná SD karta. Ďalej, skoč, hop, jump, popísa, skoč už tam. A môžete mi písať aj komentáre, keď budete chcieť nejaké hry, ktoré z týchto štyroch, ktoré budem natáčať. Keď budete chcieť páť, možno, že si budem kupovať viacej. Budem si možno kupovať viacej. Ja som na počítači, ja to nemôžem len stiahnuť demo a proste každý deň hrať niečo iné. A ja to nerobím napríklad ako Agrarel, že si to rovno kúpim a hrajem to tak dlho. To je druhý pád mimochodom. Ten prvý bol úvodný. Nie pretože to bola SD karta, ktorá ma prerušila. To bol úvodný a schválne som vám chcel trochu nasrať s tou SD kartou. Keď to nevyšlo, nevadí, keď to vyšlo, super. A vlastne som zabudol povedať, že bude viac partov, urobím maximálne 30 alebo 60. Viacej ako Agrarius. Agrarius zase má veľa partov na Far Cry. To je tiež výhodné. Ahoj, môžem prísť na tvoju záhradu, ďakujem. Dojti, to sú strescovia, ale to som vybral, že? Tak čau no.
To som vymazal Majland fotiek. A čo sú títo dvaja chaloši? To piče, však som vám nič nerobil, vy chaloši. Miel. Dojti zaslaný mušketieri. Pičohelníky, ty vole. Zachránte ma. Nevidíš. Sa nevidíte. Sa snažia dostať na strechu ich trápenie, ty vole.